Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Ibis je rastlina. Vták. Nádherne začínam. Kedy vznikli západné Karpaty? No. 2. hory, 3. hory. Čeština sa vyvinula z praslovančiny. Koľko zvierat je možné vytvoriť? Vymeniť otázku. Toto. Keď dám jednotku takto. Dvojka tam môže byť, peťka tam môže byť. Ečko. Slovensko vzniklo v roku 1993. Najväčšia poľská rieka je Wisła. Nie je rozprávka pre deti. Anjel Páni. Nestyda. Najvyššia hora sveta je vysoká 8848. Indická mena je rupia. Najväčšia planéta Jupiter. České vysoké učenie technické. Dal by som ono 1707. Ale dám využiť nápovedu. Postava horala. Kristof. Ktorá firma nevyrába pneumatiky? To sa mi zdá niečo z informatiky. Ostrosledované vlaky. Harabal. Ktoré tvrdenie platí o podrýbe žlčovom? Mal by byť horký, ale meníme. Na to sídli v Bruseli. Počítajte, no ideme počítať najskôr kvety. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kvetov plus hviezdičiek. 1, 2, 3, 3 hviezdičky, takže 8 plus 3. A ešte tu máme sviečky. 2, 4, 6, 7. A plus poháre. Pohár vidím 2. Dokopy mi to vychádza 10-20. Otáča sa to, biele musí byť tu a biely podklad srdce. A to je nie toto, takže C-čko. Prvá Československá republika 1918, prezident USA 2017, Trump. Možnosť získať život 7, 5, 6, 7. Toto som neprišiel na to, čo tu je. 7, 5, 6, 7. Trojka, 47 dokopy 10. 10 nad tým je 12, 19, 26. Potom 2. Nejaký súvis tam nevidím. O 16 menej, o 8 menej. Nevidím súvis. Čo bude na miesto otáznika? Dáme napovedu. Minus 2. Minus 2, zaujímavé. Prečo, neviem. Sú to druhé mocniny, 36. Spisovná slovenčina, 1843. Prak. David Goliáš, Prak.
oko osmičijeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ufam što sam se ne pomirio. Muštre, osim imala Rachel Green, povodne Azijat, ne tušim. Krv, koliko percent? 8. 8% je krvi. Druga mosljeni 16. 2, 2, 3, 1. 2, 2, 3, 1. 2, 2. 2, 2, 3, 1. Je to tako niečo šeska. Počet rozdielov rovnaké farba. Prvý rozdiel. Ideme sem. Tu chýba jedno, druhý rozdiel. Toto vyzerá byť rovnaké. Tretí rozdiel kvet. Našiel som iba 4 rozdiely. A má ich byť 6. Dve som nenašiel, nádhera. Koľko má jedna kopa tuc to? Jedna kopa, dva alebo štyri. Dáme štyri. Jedna kopa má 500. A to bude 60, no. Má to trochu logiku. 3 životy. Orol. Pazuričky si pozrieme. Nemôže to byť 6, nemôže to byť 4. Zostáva 1, 2, 3 a 5. Ideme na zobak. Malý zobak zostáva 2, 3, 6. Chýba. Nechýba, všade to je 2, 3, 6. Počet na orechu na konci 6. Dobre, 2, 4, 6. Toto je nejaké zvláštne, zostáva 3, 6. Čo je tu iné? Ten chvost sa mi dali taký, takže dvojku by som dala. Body, znojmo. Jednotka, takže 2, 4 sú opačne. Ktorý kúsok čokolády chýba z tohoto? Takýto koniec mi tam pasuje, čiže háčko. Dobre, už sa blížime k koncu. Nosorožec, UNESCO. Chcem dojsť aspoň do konca. S tromi životmi by sa mi to mohlo podariť. Najväčšie číslo. 5, 1, 1. 1, 1. No, to sa mi nezdá. Deviatku by som mohol urobiť a potom 3 jednotky. To sa mi tiež nezdá. 5, 3 jednotky, 0, 8. To dá, tieto dve zápalky presuniem. Indície, nájdeme si najskôr žiadne, takže nemôže tam byť ani štvorka, ani sedmička, ani trojka. Jedno správne na špatném, správne a na správnem. Sú nejaké rovnaké? Nie sú. 4, 7, 3 nie. Takže určite tam bude osmička a šeska. Len sú na nesprávnych miestach. Takže osmička a šeska. Osmička nemôže byť prvá, 6, 7, 2 to musí byť. Derby sú motocykle. Báječná leta pod psa Vivek. Ktoré písmeno obsiahnuté, to netuším. To... M. V prvom obrázku to vyzerá nejaká mucha. Pišto. To je skôr nejaká božka, alebo čo to bolo. Nepatrí medzi ostatné. Všetko sú ostrouhle sa mi zdá, tento je tu pouli, štvorka, mohlo by to byť tým. Štvrtý nejsou žerty, inek bočan.
Babička Božena Nemcova. Novi Zeland je blisko Australije. Konjec sveta. Asgard. Ragnarok je konjec sveta. Ragnarok. Konjec sveta. Dva životi. Ktorý si dal nenapísal. 30 prípadov Majora Zemana. No. Ťažkých 5. Európa, Anglicko, La Manche. Londýnske oko je v Londýne. Obyvateľom lesa Trbolec, malá čarodenica. Koľko je rozdielov? Oblaky rovnaké, opačne je otočený. Farba je druhá. Konariky by pasovali. Aj toto by pasovali. Farba tretia. Hodiny štvrté. Čiarka piaté. Kniha šiesté. Táto druhá strana vyzerá byť rovnaké. 6 som napočítal. A je ich 8. Vždy sa o dve pomýlim. Posledný život. Uvidíme, či dojdem do konca. Jeden riadok básne je verš. Byť či nebyť Hamlet. Ščitovanie, takže 1 plus 9 je 10. Dobre, už ja som do konca.